sme hovorili aj o tom marketing backstage, ono to bolo celkom obľúbená relácia. Relácia. Vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge, nech som tu s Kamilom. Čau Kamil. Ahoj. Čau. Kamila poznáte určite z celej scény marketingovej, onlineovej, všelijakej, však robil marketing backstage. Kedy naposledy? 2 roky? Naposledy, no akože tak natočili sme pred rokom diel, viacero, ktoré nevyšli. Mm. Ale áno, že posledné diely, ktoré vyšli, tak to bolo 2 roky dozadu asi, no. Mm. Takže ho poznáte. On robil vo viacerých agentúrach a aktuálne vedie aj spolumajiteľom agentúry Samci Digital, ktorá robí digitálny marketing, vlastne full service. Ak to správne chápem. V podstate, hej, no. Fokusujeme sa na sociálne siete. Hej. Takisto vedie marketing vo viacerých svojich cerských, sesterských firmách, skôr asi sesterských. Bratských, sesterských a bratských, hej. Firmách, takže Kamil má skúsenosti aj s performance marketingom, aj takým krajším marketingom, že sa točia videjka a všeličo. Takže dneska sa porozprávame o tom, čo on aktuálne robí, lebo mali sme taký telefonátik minulý týždeň. A aby som to uvedol do obrazu, obidva sme čerstvo otestovaní, preto nemáme rúška. Presne tak. Sme úplne v pohode, sme tu sami dvaja v štúdiu, takže nikoho neohrozujeme, ani seba navzájom. A bavili sme sa vlastne o tom, čo robí Kamila. Tak a mňa to celkom zaujalo, že oni aktuálne robia taký nový produkt, ktorému sa dostaneme. Ale možno by som na začiatku trošku možno uvedol to, že ako zasiahol takú agentúru, ako si ty koronavírus. Nechcem tu teraz riešiť, že ako to bolo strašné a tak, ale skôr len taký rýchly pohľad. No, dobre, na rýchly pohľad potrebujem dať ale rýchle intro, že naša agentúra v dobe, keď ju zasiahla korona, tak mala tretí rok, sa mi zdá. Či druhý, ty kokso, aj neviem. Neviem, bolo to taký early stage ešte agentúry, čiže my akurát sme proste nejakým spôsobom rástli, stabilizovali sme si nejakých klientov, stabilizovali sme si ten servis, ktorý ponúkame a potom prišla korona a vlastne nám to dosť výrazne zasiahlo do toho nášho daily biznisu. To znamená, že kompletne produkciu sme museli zrušiť a museli sme prepustiť nejakých ľudí, ale my máme ešte druhú firmu, Studio Tem, ktorá robí web development a tam to bolo práve že tak, že tam je že extrémny dopyt po weboch teraz, hej, proste všetci chcú v tom online vyzerať lepšie, mať proste lepší e-commerce a tak ďalej. Čiže tuto v rámci Studio Tem nás to nezasiahlo nejak, práve naopak, no a museli sme teda si aj nejak prehodnotiť tie služby, ktoré robíme, čiže reálne sme museli prepustiť nejakých ľudí, mali sme ale veľa času na nejaké zamýšľanie sa nad produktami a presne, že my sme riešili full service, ale chceme sa viac fokusovať na tie social media, také proste nie úplne obrovské kreatívne kampane, lebo tie nás zabíjali nejakým spôsobom. Takže takto nás to nejakým spôsobom zasialo. Uh-huh. A myslíš, že to bolo vyslovene negatívne, že ste museli prepustiť tých ľudí? Lebo často sa stáva, že keď príde krízová situácia, tak máš proste, nechcem to tak povedať, ale máš proste výhovorku k rázným krokom. Uh-huh. Že po tých troch rokoch možno to aj prospelo. Akože nie, my sme nemali takých ľudí, ktorí by proste boli nejakí, že neefektívni. Uh-huh. Že my keď sme prepúšťali ľudí, tak sme si otvorili na štúl, zobrali sme si, OK, kto nám generuje najviac peňazí, aká je to služba a aký je predpoklad, že tá služba bude najbližšie mesiace proste fungovať. Mm-hmm. A takýmto spôsobom sme prepustili ľudí, tí, ktorí boli ako keby najmenej efektívni z tohto pohľadu. Mm-hmm. Ale že, no jasné, mali sme produkciu, ktorá bola náš náklad, ako keby, ale lebo sme robili aj veľa interných videí, hej, že, mm-hmm. čiže to bolo logické, že to je niečo prvé, čo prepustíš, ale akože ja to nevnímam negatívne vôbec, tú koronu, že my sme mali fakt veľa času na rozmýšľanie nad vecami, ako chceme fungovať a tak ďalej. Akože áno, negatívne je, že sme museli prepustiť tých ľudí, ale tak proste však tak to funguje niekedy. A tak ty si dosť pragmatický človek, tak nemyslím si, že by si mal nejaké prebujnelé fixné náklady, ktoré sa mohli prečistiť. Skôr asi nie. Nie, akože, ale dali sme si taký cieľ, že presne, že fixné kosty dajme dole o 20 alebo o 30%, hej. Mm-hmm. A išli sme, že OK, ktoré túly používame málo, škrtli sme to, hej, a škrtali sme proste a reálne sme zosekali o nejakých 20% aj tie fixné náklady, len akože úprimne neviem teraz, že či už náhodou zase ich nemáme, tie fixné náklady na takej úrovni, jak sme predtým zoškrtali, takže to je také. Hej. Dobre, už sme hovorili aj o tom marketing backstage, ono to bolo celkom obľúbená relácia.
Relácia. Relácia. Už sme šobizli. No, ale takže... jasné, to bola relácia. Seriózna. Takže prečo to skončilo? Lebo to malo tisícky, niektoré 10 000 videní. No. No viacero dôvodov bolo na to, že prečo to skončilo. Že prvý dôvod bol, že my sme spravili knihu, ktorá vlastne vychádzala z Marketing Backstage'u a nechcel som v tom období točiť ako keby ďalšie diely, ale propagovať knihu. Potom, keď už som bol v tom období, že už sme chceli zase točiť ďalšie diely, tak prišla korona a vlastne bola tu tá prvá vlna, bol úplný lockdown a vlastne nechceli sme točiť. Potom sme natočili nejaké diely, ale vlastne museli sme, vlastne prepustili sme celý náš produkčný tím, a čiže to bolo také trošku komplikovanejšie. A teraz aktuálne som v štádiu, že s jedným veľkým partnerom už 4 mesiace riešime to, že to ideme točiť znova. Len v podstate ako keby čakáme na to, že alebo teda čakáme na tú finálnu nejakú našu dohodu. Hej? Čiže toto bolo viacero dôvodov, prečo to skončilo. Ale však vzniklo veľmi veľa proste video, seriálov, relácií alebo formátov, ktoré proste fungovali. Mm-hmm. Hej, však v rámci e-commerce bridge ste robili viaceré rozhovory, ktoré mali proste ako keby tiež rovnakú pridanú hodnotu. Mm-hmm. Veľa ľudí to začalo robiť, takže chcem to aj tak uchopiť nejak inak, len musím sa ešte dohodnúť s tým partnerom, že to dokončíme, ten deal spoločný. No. Čiže ten partner by to mal asi zaplatiť, predpokladám. Ten partner to bude produkčne a distribučne zastrešovať, čiže nepôjde to primárne asi na YouTube, ale pôjde to niekde inde. A potom po nejakom... Potom po nejakom čase to bude môcť ísť na YouTube. No. Chápem. Dobre. Nebudem ťa ďalej s týmto trápiť. Dobre, my sme sa bavili o tom túle, ako keby, ako sa volá ten? Vajderio, myslíš? Vajderio, akože dvojité V, hej? Dvojité Vajderio, akože Vajder, že niečo širší, tak akože rozširuješ IO, akože super startupová skratka, že teda Vajderio. Koncovka. No, vieš, že to kúži. Takže to je Vajder.io? Nie, lebo som nechcel také dobré. Vajder, vieš? Dobre. Máme Vajderio.com. Dobre. Vajderio je o tom vlastne, že distribuuje produkty na marketplacy. Uh-huh. Marketplacy typu Amazon, Mall, Alza chystá vlastne marketplace. Dneska to je celkom ako keby téma, pretože predáva sa viac online, títo giganti ako keby hľadajú nové streamy peňazí. A otvoriť marketplace je jedna z veľkých vecí. Bude to robiť aj Zoot napríklad, ktorý už pred pár mesiacmi, rokmi bol na spadnutie. Do zabudnutia, ale ako keby teraz zase oni už otvárajú zase niečo nové, bude tam mať marketplace, Mall má marketplace, napríklad rumunský Emag má marketplace, ktorý je v južnej, juhovýchodnej Európe, čiže Bulharsko, Rumunsko a tak. Takže Kamil, vlastne vy ste začali vyvíjať Vajderio. Prečo? Prečo si povedal. Nie. Vajderio vznikalo dlho ako projekt pre nášho klienta. Tým, že ja som kúpil podiel v Studio Tem, čo je vývojárska firma, tak my sme už ako keby, ešte predtým, než ja som kúpil podiel, tak sme vyvíjali pre klienta... Čo ten nádych? To, že bude to ráno. Presne tak, že... Už sa ide rozkúšať. Čiže my sme pre klienta vyvíjali nejaký produkt a vlastne... pred rokom a 3 mesiacmi sme prišli za tým klientom a sme mali takú spoločnú diskusiu aj s klientom, že však, pozrite, že keď vám to funguje a vy teraz predávate proste cez mall a je to napojené proste na skladové zásoby a všetko tu proste funguje, však my máme overený proste ten business model na vás a ten business case, že poďme to reálne ponúkať ďalším firmám. Čiže to vzniklo ako produkt, ktorý sme my developovali pre klienta. Čiže sme tomu museli dať nejaký brand, čiže vzniklo Vajderio a začali sme to ako keby nanovo celé kódiť, aby sme to vedeli proste deliverovať priamo tým našim klientom. Čiže vzniklo to z tej našej reálnej skúsenosti s tým našim klientom, ktorý proste takto predáva na mole produkty. A my sme si povedali, že dobre, poďme to proste predávať ďalším klientom. A spravili sme si hneď na úvod taký test, že my sme sa spojili také zoskupenie ľudí. Hej, že
Ja som tam na marketing, Mišo Feher, môj spoločník, je tam vlastne na celého IT a vývoj. Andrej Bobák je tam vlastne ten človek, ktorý vedie ten fulfillment a ktorý má skúsenosti s tým priamým predajom. A potom je tam Roman Trebatický, ktorý je vlastne náš CEO. A on dlhé roky viedol obchodné týmy v FMCG, proste, čo, jak sa to je, FMCG, proste na strane klienta, proste viedol obchodné týmy, hej. A my sme sa takto akože spojili, takto sú skupenie, každý má skúsenosti z toho svojho a chalani, Roman a Andrej, rovno išli za nejakými prvými klientmi, ktorí by mohli byť potenciálni, že poďte to teda vyskúšať s nami a za každým, za kým prišli, tak v tom videli proste brutálnu hodnotu. A počkaj, trošku ti dám pauzu, no, lebo sme zabudli vlastne povedať, že čo to robí. Prečo tu je Kamil? Lebo ma zaujalo to, že Viderio robí to, že umožňuje veľkým B2B klientom, ktorí nevedia predávať inak ako na palety, že predstavte si, že vy chcete niečo od neho a on vám pošle paletu, ale vy chcete len jeden keksík, tak vlastne Viderio robí to, aby sa vedeli tieto produkty dostať k ľuďom. Ale nie je tak, aby si ten veľký B2B klient musel postaviť vlastný e-shop a riešiť to tam, lebo tí veľkí klienti, oni proste nemajú tú logistiku nastavenú na také kusovečky. Tak, oni proste predávajú šupy veľké. Hej, ono to není iba o tom, že by si museli postaviť ten e-shop, ale hej, že proste celé nové oddelenie, proste ten fulfillment si riešiť interne, no, proste náskladový systém sa napojiť a proste milión vecí za tým. Hej, áno, a toto robí Viderio, že proste my umožňujeme. Máme klienta Tesa, príklad, hej, že Tesa pásky, proste výrobca pások a proste všetky. Tak tape, to sú tie sivé pásky, také, hej, dobré pásky. A, alebo aj do kúpeľne, keď si proste chceš dať ten držiak na sprchu a nechceš si to vrtať, tak aj to vyrába Tesa. Hej. Mm. A teraz aj oni to vedia vyrábať a predávať proste predajcom ako Baumax a podobne. Hej. Mm. A my im to umožňujeme predávať proste online, tým, že sú na nás napojení, tým, že máme vlastne sklady a tým, že sme napojení vlastne na MOL, aktuálne teraz iba na MOL, tak ako keby my tam zabezpečujeme ten proces toho predaja tomu B2C klientovi. Uh-huh. A vy, keď ste urobili tento konektor, tak nebolo ľahšie si zaplatiť, ja neviem, FHB Fulfillment, zavolať Peťkovi, Peťko, vy urobíte tú digitálnu nadstavbu, hej, ale šipovať to budú oni, alebo chceš postaviť tú firmu na tom, že vy robíte full service proste k tomu? No, akože áno, že my chceme robiť ten full service, lebo to není iba teraz o tom šipovaní, teraz každý marketplace má nejaké svoje možnosti, čo sa týka nejakých promo akcií, hej, a teraz predstav si, že ako funguje teraz ten svet v supermarketoch. Že ty vôjdeš do supermarketu a ty vidíš v supermarkete, vôjdeš tam a vidíš tam Pepsi na paletách. Hej? A to není náhoda, že ty tam vidíš tú Pepsi hneď, ak vôjdeš do toho supermarketu. Je zaplatené miesto. A toto isté teraz funguje v online. Hej? Že ty dojdeš do toho marketplace, čiže na ten mall, a ty na shopu vidíš proste na hlavnej stránke banner. A to tiež nie je náhoda, hej? Mm-hmm. Čiže tam není za tým iba to, že ty to šipuješ, ale ty robíš ako keby celý ten full service v rámci toho predaja. A áno, my nevylučujeme, že z dlhodobého hľadiska neskôr budeme využívať nejaké iné fulfillmentové služby, ak nám to bude dávať zmysel. Ale tým, že Andrej má sklady v Stupave, náš spoločník, a reálne v tých skladoch má aj tovar zo svojho e-shopu, ktorý sme primárne napájali na MOL, tak najväčšiu logiku nám dáva, že využiť kapacitu tých skladov do nejakej možnej miery, a keď už to bude nad naše kapacity, tak jasne budeme riešiť potom alternatívy. Len zatiaľ, čo sme si robili aj nejaké akože ekonomické prepočty, keď to mám povedať trošku sofistikovanejšie, tak nám to nedáva zmysel platiť proste fulfillmentovú firmu, keď reálne máme k dispozícii proste ľudí, ktorí nám to dokážu zabezpečiť. Čiže vy ste využili zdroje? Využili sme, hej, tie naše interné zdroje. Takisto, jak to programovali primárne ľudia zo Studio TM, takisto, jak marketing v podstate tam zabezpečujú ľudia zo Samsi Digital, tak vlastne celý ten fulfillment zabezpečujú ľudia z Roty Plus, čo je vlastne, čo sú tri subjekty, ktoré sme sa spojili do Viderio a vzniklo Viderio vlastne. Mm-hmm. Čiže vy viete, ako keby, bo to som ešte vlastne ani nikde, no, určite to existuje, ale vy ste ako keby aj Viderio vie zabezpečiť aj tú spoluprácu s marketplacom po tej marketingovej strane? Jasne. Že čo všetko tam funguje, čo všetko, koľko stojí? Áno, normálne sme bežali. Nákup médií na MOL-e. Tak, áno. Už sme bežali, normálne takéto kampane, kde sa promovali reálne v decembri produkty.
v prednáročnom období a hej, že my toto celé dokážeme zabezpečiť. A tam sú potom zase, vieš, že to je jedna vec, že máš tam tie platené ako keby pozície, ktoré vieš prirovnať k tým pozíciám, ktoré sú teraz v supermarketoch, hej. Mm-hmm. Potom tam máš také veci, že OK, my ti dostaneme tie produkty na MOL, ale my z tých skúseností tým, že tam máme tisíce produktov, vieme, že keď ten produkt je nejakým spôsobom vyladený, má tam obrázky, má tam proste lepší popis a tak ďalej, tak sa predáva viacej. Čiže aj toto my ti zabezpečíme interne, že my nezoberieme iba tie tvoje hnusné popisky, ale my ich tam proste, my z toho spravíme krásny produkt. Hej? Mm-hmm. Čiže aj to sú ako keby nejaké ďalšie veci. Potom tam máš nejaké labele, vieš to označovať, že toto je nový produkt, toto je akciový produkt. Potom marketplace robí pravidelne nejaké akcie, ktoré sa dejú, hej, či už je to Black Friday, alebo rôzne takéto proste akcie v nejakých obdobiach. Na to sa potrebuješ napasovať, lebo to nebude si ten mall sám vyberať proste z tých milión produktov, čo tam má, že ktoré tam dá. On radšej chce, že ty mu to povieš sám cez nejaký label. Čiže hej, tam je za tým oveľa viac ako to, že vybrať si dodávateľa, napojí ho a vybavené. Tam proste ty potrebuješ robiť fakt, že strašne veľa servisu okolo toho. A čím viac produktov máš, tak tým je to ako keby komplikovanejšie. Čiže vy ste ako keby bránou pre sam... Akože nie je to úplne vhodné pre klientov, ktorí len reselujú tovar, ale skôr je to pre výrobcov, ktorí ako tá Tesa, alebo ja neviem, Jim Beam, alebo Adidas, alebo čo, ten Adidas som prestrelil, Cashby, nie? Ale Jim Beam tiež není dobrý príklad, lebo Jim Beam má interný technologický tím, čo vyvíja Jim Beam. Čiže... Jasné, akože ja som to myslel, že skôr, že značka, že je to samotná značka, ktorá má vlastnú značku a vlastné produkty, ktoré potrebujú nejakým spôsobom dostať čo najviac na internet, ale zase to nechcú úplne riešiť nejak interne, pretože im to nedáva zmysel, lebo oni predávajú 99, keď sa vám veľmi bude dariť, tak stále budú 90% aj tak šipovať do tých, do tých Hornbachov a Običiek a Tesiek a všetkých ostatných, ale na vás vedia hodiť ako keby ten B2C marketing a kanál, ktorý nie je pre nich efektívne proste riešiť. Hej. Ani to ani nevedia robiť. Ani nemajú prečo si to rozbiehať v princípe. Hej. A áno, že presne toto je, že typ klienta, s ktorým chceme spolupracovať. A tá výhoda spolupráce s nami je ešte tá, že ty kebyže ideš teraz na MOL, tak musíš si custom proste niečo vymyslieť na MOL, aby ti to fungovalo nejak automatizovanie. Hej. Mm-hmm. Vieš sa tam napojiť cez nejakú apinu, už potrebuješ mať interný tým. Vieš sa tam napojiť cez nejaký feedik, keď máš svoj e-shop a máš nejaké feedy, hej, ale toto veľa tých našich klientov nemá, čo sú tí veľkovýrobcovia. A zároveň akože ten benefit náš je ten, že teraz je to MOL, za XY to bude Amazon, XY2 to bude Alza, Decathlon, Zoot, vieš, a že a zároveň sa bavíme o ďalších krajinách, zabezpečíme ti preklady. Hej, čiže proste nie je to zase iba o tom, že napojíme ťa na MOL a vybavené, ale je to o tom, že OK, sme, si na MOL, si na slovenskom MOL predávaš, nechci ísť na český MOL, OK, a teraz už potrebuješ riešiť české texty a milión ďalších vecí okolo toho, maďarský a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A ako ty vnímaš to, že vlastne tá Tesa alebo ktokoľvek iný, ktorý by s vami robil, tak nie je ako keby zavretý v tých marketplaceoch, že oni si diktujú všetko. Tak ako, lebo ten online bol taký krásny oproti tomu klasickému supermarketu, kde ti povedali, že ty si tam prišiel s nejakými tyčinkami, čo doma pachtíš v pivnici, tak ty ich vyrábaš za 10 centov a oni ti povedali, že dajú ti za nich 9 a ešte buď rád, že len 1 cent prerábaš. Nestane sa to isté vďaka tým marketplaceom, že oni dotlačia to do týchto extrémov, ako keby... Vieš, čo myslím? Chápem. No, pozri sa, že ja ako marketer ten marketplace vnímam čisto ako nový kanál, či už obchodný alebo marketingový, proste je to čisto nejaký môj dodatočný kanál k tomu, čo aktuálne predávam. A teraz výhoda marketplaceu je tá a výhoda spolupráce s nami a celkovo v rámci Videry je tá, že my ťa čaržneme percentami z predaja. Čiže keď ti to nedáva zmysel, už na úvod pri našej dohode, tak jasne, nechod do toho. Ale keď ti to dáva zmysel a si ochotný nám z tvojej objednávky zaplatiť XY%, tak prečo by si do toho nešiel, keď ty nemusíš investovať potom tie peniaze do marketingu, nemusíš investovať do ničoho ďalšieho, lebo ten marketplace, tým, že aký je veľký a tým, že aké robí brandové kampane, tak ti zabezpečuje ten marketing za teba. Čiže ja to vnímam čisto ako
proste dodatočný kanál k tvojim všetkým predajným kanálom a aktivitám, ktoré máš, máš tu nejaký marketplace. A áno, môže sa stať, že teraz si ten marketplace začne diktovať nezmyselné podmienky a bude ťa chcieť zrujnovať, ale ten trend je práve že úplne opačný, čo vidíme. Hej, že vidíme to, že vznikli e-shopy, ktoré to tak vyškálovali, že pochopili, že oni vlastne nechcú mať tie sklady. Že oni chcú mať partnerov, ktorí im budú zabezpečovať tie sklady a ten shipping a všetko to okolo. Čiže oni nepôjdu teraz proti týmto partnerom, ktorých si teraz hľadajú a nebudú ich chcieť zrujnovať, lebo im nič iné ostane a budú to musieť oni naskladňovať. Ale to vidíme teraz, že ako keby stále viac tie marketplacy chcú mať stále menej produktov a iba sa zviesť na tej mase ľudí, ktorí oslovujú a na tom brande, ktorý majú vybudovaný. To by bolo ideálne pre mol, keby nemuseli mať žiadnu fyzickú infraštruktúru. No, no. A to tam, ale to tam smeruje. Že to presne tak bude, že budú mať nejaký centrálny sklad, kde budú mať tie najvýnosnejšie produkty a to, čo vedia proste najjednoduchšie robiť, ale prečo by mali chcieť čipovať nápoje v skle, jak máme od Konradu zdravo. Hej, že to máš juice, v skle. Prečo by to mal Konrad mol chcieť čipovať, keď je to proste, že nasratý kuriér to rozbije niekde. My to vezmeme na svoje triko, hej, lebo máme proste zavlnených kuriérov, ktorí vieme, že to nerozbijú. Vieš, a to oni ako keby sú, chcú stále menej toho rizika znášať, čo je logické. Proste však to je, to dáva zmysel podľa mňa. Ako na druhej strane je samozrejme, že oni by to takto ideálne chceli, len na druhej strane Amazon stále otvára nové sklady, stále to je o tých fyzických skladoch, lebo sa snažia držať úroveň tej služby ako takej. Že... Áno, ale ty, áno, to je pravda. A ty, keď spolupracuješ s Molom, alebo keď spolupracuješ s Vajdriom, tak my sme zmluvne nejakým spôsobom dohodnutí, aké kvality musíme dodržiavať voči Molu a takisto voči našim partnerom. Čiže keď my slúbime klientovi, že mu niečo pošleme do 3 dní, tak nám to náš dodávateľ, alebo my to nemôžeme nejakým spôsobom získať, keď to náhodou nemáme na sklade od nášho dodávateľa za 4 dní, lebo už nám tam hrozia nejaké zmluvné pokuty a takto. Hej. Čiže tú kvalitu my musíme dodržiavať, inak by sme vlastne nemohli vôbec fungovať v rámci marketplaceov. Keď už máte túto infraštruktúru, tak prečo to neurobiť nie na vlastný e-shop? No, hej, to je... To bola taká, že úvodná myšlienka, ktorú ja som hneď zavrhol z toho dôvodu, že ja viem, koľko energie, času, peňazí stojí to vybudovať ten vlastný e-shop. Hej, že, že ja si neviem predstaviť, že by sme išli teraz do konkurencie proste už len s tým Molom napríklad, hej? Lebo Mol inzeruje na tie produkty, ktoré máš u nich zalistované. Čiže akože ty automaticky sa biješ s najväčším hráčom na trhu, ktorý má proste najviac vyladené všetko. Čiže to SEO, kampane, hocičo. Čiže z dlhodobého hľadiska možno, ale teraz primárne sa fokusujeme na to, aby sme čo najviac klientov dostali na čo najviac trhov v rámci Európy, v rámci Molu a následne budeme predávať ďalšie marketplacy. Dobre, a na záver, v skratke, kde bude Vajderio o 5 rokov? No, Vajderio o 5 rokov bude v Bratislave a teda no, v Stupave, alebo tam máme sklady. Však to je Bratislava. Nie, to neviem, že či, neviem, že či ešte budeme mať sklady v Stupave, ale dobre. Seriózna odpoveď, Vajderio o 5 rokov, budeme vo všetkých relevantných krajinách v rámci Európy predávať produkty na minimálne nejakých 5 až 7 marketplaceoch, ktoré sú aktuálne v niektorých európskych krajinách. Nemusia byť vyslovene, že iba na Slovensku, alebo je nám to nejakým spôsobom dávať zmysel. A neviem to kvantifikovať, čo sa týka nejakého počtu produktov, ktoré budú zalistované a nejakých počtov objednávok, lebo už teraz sú to že tisíce produktov a tisíce objednávok, čiže ja fakt si nedokážem ani dovoliť odhadnúť, že ako veľké to bude. Budete mať sklad v Španielsku? Prečo? Tak aby si vedel šipovať Španielsko a Portugalsko. Jaj. To no, asi nemáš robiť v Bratislavi? To som vôbec ešte v takých... Tam nie si, o 5 rokov by si tam mal byť. Primárne sklady a tieto veci riešia kolegovia, čiže to neviem, ale neviem prečo, neviem či Španielsko, Portugalsko. Asi skôr také tie iné krajiny si myslím, že to budú. Británia? Ale to nie je v Európskej únii, to bude problém. Dobre,
Takže takto fungujú tie marketplace a verím, že Kamilovi to bude fungovať, lebo veľmi sa mi páči ten produkt, lebo je vlastne inovatívny, nie je to nič také, čo by sa len kopčilo niečo zo zahraničia. Určite tam niečo také existuje zo zahraničí, ale u nás som o ničom takom nepočul. Preto som hodne zavolal a ďakujem. Ďakujem ti veľmi krásne za volanie. Ahojte priatelia. Čaute.